Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu a preto si občas neodpustím taký nejaký mentorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že sa aspoň trochu pobavíte aj teraz. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, že podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého, druhého videa napadne nejaký dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Našou štvrtou témou bude snažte sa prekaziť superov plán. To som avizoval už pri predchádzajúcom bloku, kvartete videí o obmedzovaní pôsobnosti superových figúr. Obe tieto ideje sú totiž úzko prepojené. V šachu prevenciu proti superovým plánom spravidla nazývame profilaxiou. To je termín, ktorý je známy aj z iných oborov ľudskej činnosti, z medicíny, kriminológie a podobne. Do šachovej praxe ho zaviedol, myslím, práve Nimcovič, ktorého si asi budete pamätať z úvodného videa minulej témy. V knihe Môj systém definuje profilaxiu ako opatrenia, ktoré majú zabrániť neželateľným pozičným javom. Súdil som však, že sa nebudeme príliš zaoberať poučkami a toto vymedzenie je skutočne dosť úzke. Navyše, nie je dôležitá ani tak definícia. Kľúčové je skôr porozumieť praktickému významu profilaxie a v akých podobách sa môže prejavovať. Profilaxia bola významnou témou aj pre jedného z najlepších svetových trénerov Marka Dvoreckého. Dvorecký umrel v roku 2016, vychoval veľa špičkových veľmajstrov a profilaxiu ilustruje početnými príkladmi mnohých zo svojich kníh. Dokonca napísal jednu, čo sa priamo nazýva Pomni a sapiernike, pamätaj na súpera. Na neho by sme naozaj nikdy nemali zabúdať a názve knihy je výkričník, ani ten nie je náhodný. Nakoľko sa to len dá, musíme sa snažiť vcítiť do superovej kože a preniknúť do jeho myšlienok. A nie je náhoda, že pri tejto téme budeme čerpať práve z Dvoreckého materiálov. Renomovaný autor veľa písal o nutnosti rozvíjať profilaktické myslenie a sústrediť sa len na vlastné plány, ciele, to je akýsi šachový egoizmus a ten už zahubil veľa nádejných pozícií. Podľa Dvoreckého slov najsilnejší vplyv a dojem na tému profilaxie v ňom zanechala jeho vlastná prehra s Vitaliom Ceškovským v roku 1975 v Ríge. Pozrieme si teda partiu Ceškovský-Dvorecký, v ktorej sa hrala francúzska. Jazdec F3 a teraz prišlo jazdec C6. No, miesto jazdec F3 vrátime sa ešte o kúsok dozadu. Miesto jazdec F3 bielý často bráva okamžite na D5. V tých časoch, práve v tých 70. rokoch, čierny spravidla doberal pešiakom. Dneska modernejšie je práve dobratie dámov. No, a to platí v podstate aj o ťah neskôr. Po jazdec F3 tu čierny spravidla hraje ceberie D4. A dá sa povedať, že hlavná línia tohto variantu pokračuje ED5, dáma bere D5, strelec C4. No a teraz tá dáma ustupuje buď na D6, alebo modernejšia verzia tohto variantu je dokonca dáma D7.
kde čierny v niektorých líniách sa mu podarí, povedzme, s tempom fiančetovať strelca. No. Aj biely tu môže teda odbočiť, môže pokračovať miesto e-krát d5, môže zobrať jazdcom na d4, čierny z pravidla hráva jazde c6, strelec b5. Nebudeme tu zachádzať príliš do detailov, tu nám má pozícia iný charakter ako v našej partii, to čo skoro uvidíte. No. Dvorecký miesto c bere d4 zahral jazdec c6. No a tu už po brani na d5 dobratie dámov núka bieleho napadnú dámu ťahom strel c4, biely tak získava ďalšie tempo. To sa už z pravidla nehráva. Keď už čierny ide jazdcom na c6, tak sa vlastne zmieruje s tým, že bude hrať pozície s izolovaným pešiakom. Hlavný ťah teda tu je e-krát d5. No a v 70. rokoch práve tieto pozície často hrával Viktor Korčnoj. No, on zohral 3 zápasy s Karpovom, z toho 2 boli o majstra sveta a prvý bol o finále kandidátov v roku 1974. Tento variant hral viackrát, ani jedinú partiu s tým Karpovom neprehral. No, čiže napriek tomu, teda, že Karpov bol skutočne skvelý pozičný šachista a biely tu má určitú iniciatívu vyplývajúcu z lepšej pešiakovej štruktúry, tak tá pozícia čierneho je obrany schopná. No. OK, hlavné pokračovanie bieleho je vývinový prirodzený ťah, strelec B5 a na to hral dvorecký strelec D6. Takto spravidla hrával aj Korčnoj. Uvidíme, že o pár ťahov na to uvidíme, že ten čierny strelec skončí skutočne na D6 a nie tam, kde je teraz a nie na diagonále A7, G1, ktorá by bola, povedzme, možná ideálnejšia pre strelca. A takisto aj čierny jazdec v pozíciách s izolovaným pešiakom, no najlepšie stojí na F6, čo si budeme nahovárať. Na F6, a potom odtiaľ teda mierí aj na ďalšie centrálne pole E4. No. V súvislosti s tým, dnes často hrávajú dáma E7 šach. To vyzerá dosť nelogicky, no ale biely, pravda, nechce meniť dámy, nechce hrať ani kráľ F1, tak sa radšej sa s tým strelcom stiahne a teraz dáma sa okamžite premiestni. A po rozšade príde jazdec F6. Ide jazdec práve ide nie na pole E7, ako uvidíme v partii, ale ide na to lepšie pole F6. No. Tu po veža E1 čierny už bere na D4 a potom ďalej pokračuje vo vývine. Ten strelc vyjde na C5, na D6 podľa toho, ako bielý zareaguje. No, bielý z pravidla hráva jazdec B3 v tejto pozícii. A tu, pravda, čierny môže hrať aj strelec B4. No, môže sa usilovať o ďalšie výmeny figur. Pokiaľ bielý miesto veža A1 berie na C5, po strelec C5 jazdec B3, no radšej by sme ustúpili na B6, to som spomínal. Ale to je trošku problematické kvôli strelec G5. No, čiže ten variant z pravidla pokračuje tak, že čierny skromne ide na E7 a po strelec G5 vlastne ten jazdec F6 je krytý. Čierny spraví rozšádu a po strelec bere F6 môže doberať strelcom naspäť na F6. Vznikajú pozície veľmi podobné, ale predsa len ten čierny jazdec na tom F6 stojí lepšie ako v partii na E7. No, či to stačí k vyrovnaniu hier, to ťažko posúdiť. Myslím, že aj tu na bieli môže bojovať o prevahu. Tak, tej našej partii teda miesto dáma E7 sa stalo strelec D6. Bielý vymenil a zahral jazdec B3. No, teraz pravda by sme chceli ísť strelcom na B6. No ale toto je síce ideálne, ale krátkodobo, pretože pre bieleho je zase výhodná výmena tých čiernopolných strelcov a tu ju dosiahne pomerne ľahko. Ľahšie ako keď pôjde ten strelc na D6. Zahráme rozšádu, jazdec G7, veža E1 a po rozšade rovno strelec E3. Strelec G4, C3. Tu má bielý miernu prevahu tiež. No, čiže ťah strelec B6 nie je natoľko populárny, strelec B6 sa hráva podstatne menej ako strelec D6. To sa vedelo už v tom 75., keď sa hrala táto partia, už bolo vlastne po zápase, tom prvom zápase Karpov-Korčnoj, kde teda Korčnoj párkrát ubránil túto Francúzsku proti Karpovovi. No prišla rozšáda. No a teraz jazdec G7. Toto je moment, ktorý spomínam. No čierny rád by samozrejme zahral jazdec F6, no ale ten šach na E1 je nepríjemný. No,
tuto buď prídeme o rošádu, keď predstavíme strelca, tak nám ho napadne, strelec E6, jazdec D4, toto asi nechce čierny hrať. Čiže z praktických dôvodov je podstatne rozumnejšie, obozretnejšie je vyvinúť toho jazdca na E7. Prišlo veža E1, rošáda. No a bielý pokračoval vo vývine. Najčastejšie hrávaný ťah tu je strelec G5. Uvádza do hry poslednú ľahkú figuru. No a tak jednou z myšlienok bieleho je to, čo sme spomínali už pred chvíľou pri ústupe strelca na B6. Pokúsi sa tých čiernoplných strelcov vymeniť aj v tomto prípade. No, bude to manévrom strelec H4, G3. Na to teda prišlo strelec G4. Dvorecký zahral strelec G4. A Korčnoj ten hrával dáma C7. Tento hral ešte v partiách, čo zahrávali skôr ako táto náša. No, myšlienka je jednoznačná. Po strelec H4 už má čierny jazdec F5. Vlastne toto čierny privíta, tu na aj strelec G3 vlastne povedie k výmene, ale nie čierneho strelca, ale čierneho jazdca za bieleho strelca. To bielemu nejak extra výhodné nie je. No. Sice nie je, ale za istých okolností to môže byť bielemu na prospech. Ale trošku inej verzii, pravda. Tu na cesta k nejakej prevahe, aspoň minimálnej prevahe bieleho je C3, strelec G4, H3, strelec H5, OK, strelec E2, spravíme užitočný ťah, zrušíme tú väzbu po diagonále H5, D1 a po H6 bez hanby vymeníme toho strelca. A pokúsime sa vymeniť ešte aj druhý pás, nenecháme čiernemu dvojicu strelcov. Toto je práve jedna z partí Karpov-Korčnoj. Tu ukážeme si nie celú partiu, ale ešte pár ďalších ťahov. Tu naozaj ten biely má ako dlhotrvajúcu prevahu a masíroval ho teda ešte ďalších vyše 20 ťahov, skoro až do prerušenia. Nakoniec sa mu nepodarilo tú prevahu teda vystupňovať. Korčnoj sa úporne a dobre bránil. Ale pozícia z hľadiska čierneho nie je príliš príjemná. No a vznikla aj v iných partiách a tam už tí čierni až takí šikovní a úspešní v obrane neboli. No, čiže dáma C7, či hrať dáma C7 alebo strelec G4, ťažko povedať, v obidvoch prípadoch teda ten bielý môže bojovať o prevahu. Tak nie dáma C7, ale v našej partii sa stalo strelec G4. No, Ceškovský pokračoval H3, to je ťah, ktorý sa nehráva až tak často. Hrávajú sa iné ťahy, väčšinou teda bielý v tejto pozícii z pravidla začína tým, že zruší tú väzbu. Tento motív sme si už ukazovali. No, ukážeme si ešte pár ťahov, si ukážeme z partie Navara-Korčnoj, ktorá sa hrala pravda až v roku 2008. Korčnoj ostal verný tomuto variantu aj v ďalšej fáze svojej kariéry, keď už ľudia väčšinou nebrávali na D5 pešiakom, ale brávali na D5 tou dámou. Keď už toto vlastne prevažovalo v praxi. Dáma C7, H3, C3. H6 a teraz Navara znovu je ochotný teda vymeniť toho strelca, nechce sa o neho starať. Tú myšlienku vlastne tým, že zahral H3, už v podstate tá myšlienka strelec H4, strelec G3 padá. A užitočnosť toho strelca je minimálna. Čiže centralizuje svoje figury, dokončí vývin. OK, teraz teda máme tu priamu hrozbu. Tej čierny dokáže samozrejme čeliť. No ale po jazdec H4 musí ísť ten jazdec na pasívne pole. A bielý sa zameriava na druhú slabinu. Na pešiaka D5. Prišlo veža E5. No a teraz ten bielý David nechcel ísť do nejakých komplikácií spojených s ziskom, okamžitým ziskom toho pešiaka. Tak jednoducho ďalej pokračoval manévrovanie. Jazdec G6, teraz sa vrátil strelcom a po kráľ F8 zahral H4. No, tu bielý stojí lepšie a aj tú partiu nakoniec teda vyhral. No, ďalšia alternatíva miesto strelec E2 je zahrať strelec H4. To je ten avizovaný plán, ideme vymeniť tých čiernopolných strelcov. Pravda, čierny, tá výmena je pozične výhodná pre bieleho, ale nejaké plusy to má aj pre čierneho, proste získa ďalej viacej priestoru pre svoje figury.
Toto je partia Ivančuk Jusupov, tiež novšia partia z roku 1991, z ich kandidátskeho zápasu. Černý teda vymenil toho strelca na F3 a aj tuto postoj bielý o niečo lepšie. Ešte pár ťahov si správme. No, má toho strelca, ktorý môže byť potenciálne kvalitnejšou, ľahkou figurou a pomerne aktívne sám má pomerne aktívne figury. No, Jusupov však nezahálal, ako spustil aktívnu protihru, zahral H5, H4 a nakoniec sa mu podarilo tú partiu remizovať, ako sa ubránil takú horšiu pozíciu. No. Tak našej partii teda prišlo H3, na čo Černý prirodzene zahral strelec H5. No. A teraz teda Ceškovský zahral veľmi priamočiaro. To je sporný ťah samozrejme. Strelec berie C6. No, tu bielý získava nejaké tempa, ale v princípe výmena strelca, dobrovoľná výmena strelca asi nie je to najlepšou cestou. Ako, a tuto Černý, ako uvidíme, získal aj celkom dobrú pozíciu a z otvorenia mohol byť spokojný. No. Strelec E2 sa hralo aj tu. H6, strelec E7, strelec E7. Tu je to predsa len nie je to až natoľko účinné. Tu dojde k veľkým masovým výmenám po nejakom C3, strelec F6. Dobre, pokúsme sa znovu vymeniť tých strelcov, ale Čierny sa nedá. A miesto toho vymení tú svoju slabinu, vymení toho svojho slabého pešiaka. No, bielý na chvíľu získa pešiaka, ale to je skutočne len na chvíľu. Veš D1, veš D4, dáma D4, toto bola partia Janza Pranštecer, myslím, že z pásmového turnaja v Prahe, ak sa nemýlim teda. Áno, z roku 1985. Tá skončila remízou teda. No, tu už v tej pozícii symetrickej takej už nie je veľmi o čo hrať, ako ešte pár ťahov si môžeme ukázať. Teraz mohol Čierny najjednoduchšie zo všetkého bolo vymeniť tých strelcov za hrať F6. Na F7 ide buď čierna veža alebo král a partia skončí remízou. Ale ona skončila remízou pomerne rýchlo aj po tom, čo zahral Pranštecer, ten myslím ústupil strelcom na C6. No, tak toľko strelec E2. Ceškovský teda vymenil toho strelca, zahral jazdec BD4, to je samozrejme spojené s nejakou priamou hrozbou. No tak teraz prišlo veža C8. No a pokračoval C4. Tu nám dostáva proste to čierne centrum, nejak sa snaží dostať pod tlak. Pozrieme sa ešte, čo tu bielý hral. No, hral tu aj ťah jazdec F5. To vyzerá pravda lákavo, ale po nejakom F6 alebo aj veža E8 nie je celkom jasné, že či z tohto bielý získa proste nejakú... Plne môže zahrať čierny aj F6. Tým teda donúti bieleho už v podstate meniť nejaké tie ľahké figury a tu na nemožno hovoriť o výhode bieleho. No, tu na čierny vyrovnal hry. Tak tohto sa obávať netreba. Partii sa stalo C4. No a na to došlo veža E8. Veža E8 pripravuje F6. Okamžite to pravda nejde, lebo ako F6 viazne na jazdec E6, to si nemôže Černý dovoliť. Akože, ale po celku logickom veža E8 už teda F6 s ďalším prevodom strelca na F7 už prichádza vážne do úvahy. Okrem toho sa tu hralo aj H6 v ďalších partiách. Dá sa hrať aj H6. H6 je zaujímavé. V partii Ceškovský Gulko, ktorá sa hrala, myslím, o niečo neskôr v tom istom roku. Po strec H4 Gulko zahral aktívne G5. A vymenil strelcov, zobral na C4. OK, je oslabená pozícia čierneho kráľa, ale čierne figury pekne hrajú. A ťažko hovoriť o nejakej výhode bieleho. Partia aj skončila remízou. Tu na bielý teda dočasne obetoval figuru, ale po strelce v 7 pozícia proste prešla do koncovky, kde má čierny dostatočnú protihru. Keď teda bielý miesto strec H4 vezme a hrá agresívne, teraz jazdec E5, no to môže byť aj riskantné samozrejme, na to príde strelec C5, predsa len to biele kráľovské krídlo je dosť oslabené.
No a jazdec c6 viazne na dáma f6, tu má bielý zrazu problém aj s bodom f2, aj s kráľom. No a po b4, tak tu môže čierny vziať a ustúpiť strelcom. No po f3 môžeme ustupovať späť, môžeme zahrať aj f6 teda. Myslím, že aj f6 je hrateľné. No, f6 je možná ešte silnejšie. A tu nám má čierny dostatočnú protihru. Vrátime sa ale k partii, kde sa stalo veža E8. No a teraz teda Ceškovský zahral taký meký ťah, po ktorom teda sa akákoľvek nejaká prevaha rozplynula. No, aj táto pozícia teda vznikla vo viacerých partiách a tam už bieli spravidla pokračovali CD5. CD5, dáma A4. No, po H6 tá pozícia je nejasná. Je to hrateľné za čierneho proste. Nejasné alebo vyrovnané. Po veš C1 prišlo F6. To som už avizoval, že to vlastne čierny pripravil tým predchádzajúcim ťahom veža E8, strelec E3, dáma D7. Dáma A4, čiže bielý teda tú celú operáciu robil bez toho, že by menil na D5. No a tuto zaujímavé tu bolo aj deberie C4. S tým, že teda na D5 môže skončiť veľmi rýchlo čierny strelec. Po dáma bere C4, SF7, prechádza strelec na D5. No, ani tu sa čierny asi nemá čoho obávať, ako stojí celkom dobre. No, ale aj strelec F7 je v poriadku a dáva to bielemu možnosť C5. Predsa čierny má dvoch strelcov a tá pozícia sa trošku uzatvára a bielý môže sa snažiť ťažiť z toho predsunutého jazdca na D4, ako ten jazdec na D4 stojí vynikajúco. Strelec B8 došlo a teraz B4. A na to prišlo strelec H5. No. Tak toto je taký kritický moment partie. Alternatívou je jazdec G6. S tým, že jazdec smeruje na E5, ale na to sa Dvoreckému sa nepačilo B5. No, B5 pritom asi sotva dáva bielemu nejakú výhodu po výmene na B5. Jazdec krát B5 čierny môže skočiť jazdcom na F4. Tu tí strelci jeho sú aktívni. Tu má dostatočnú protihru. Tu sa nemá až tak veľmi, nemusí sa veľmi obávať tejto pozície. Strelec H5 je taký ambicioznejší ťah. No. Dvorecký tu opisuje vlastne, že toto bol moment, keď sa mu jeho pozícia veľmi páčila. On s Ceškovským hral viacero partií aj v minulosti a Ceškovský bol silnejší šachista od neho. Ceškovský bol silný veľmajster, ktorý hral aj medzipásmové turnaje, dokonca minimálne raz bol na dostrel turnaja kandidátov. Veľmi dobre, myslím, že mal aj zopár medailí z šampionátov Sovietskeho zväzu, čo bol teda ako známkou najvyššej kvality skutočne. A v ich predchádzajúcich partiách ťahal za kratší koniec Dvorecký. Vlastne ten Ceškovský hovoril, že Ceškovský počítal hlbšie, videl viacej, lepšie tomu rozumel a tak. No, ale ich predchádzajúca, predposledná partia už prebiehala tak, by sa dalo povedať, že vyrovnanie. Tam už sa dostal aj k nejakej iniciatíve Dvorecký a nakoniec aj nevyužil nejaké šance na výhru. A rozhodol sa, že vlastne už skončila tá doba prevahy Ceškovského, že Ceškovským, že už bude hrať vyrovnané partie. A hlavnú silu Ceškovského videl v dynamike, v proste jeho kombinačných schopnostiach, v jeho schopnostiach rozvíjať iniciatívu. A myslel si, že v pozičnej hre, že je predsa len o niečo slabší. No, v tejto partii aj sám priznáva, ukázalo sa, že nie je to až tak celkom pravda. No, ale pozrime sa, ako Dvorecký vlastne vnímal, hovoril si, že je spokojný s pozíciou. Tak pozme, keď urobíme nejaký ľubovoľný, dobre anglické slovo na to je random, spravíme nejaký random ťah, A3 dajme tomu. No, ten môže byť užitočný, ale určite to nie je, teraz nie je miesto na takýto ťah, tu treba riešiť nejaké konkrétnejšie úlohy. Na to chcel hrať jazdec F5. No a teraz teda, keď bielý zoberie na F5, no tak čierny buď môže zobrať strelcom na F3, povedz D4 sa stiahne na E4 strelcom,
a pripravuje dáma C7 s ďalším a vynúti ďalšie oslabenie kráľovského krídla. Vlastne biely bude nútený hrať nejaké to G3 alebo F4, no nerad by hral ani jedno. Takisto miesto strelec F3 môžeme brať dámou na F5. Po jazde z D4 dáma E5 nám hrozí vlastne mat na H2 a potom na H1. No a pokiaľ sa bieli bráni ťahom G3, no tak predsa len oslabil tie biele polia okolo kráľa. Na to môže prispôjme strelec G6, jazde C6, dáma H5. No, nebudem to kontrolovať s engineom, že či ten útok je korektný, ale je to dosť nebezpečné, pretože tie biele ťažké figúry sú pomerne vzdialené od čierneho kráľa. Ceškovský však tomuto čelí. Tak sa zamyslite sa na chvíľu, že aký možný, uvedomil si toto hroziace nebezpečie a našiel proti tomu profilaktický postup, profilaktický ťah. Tak, chvíľku ste sa na to pozerali, no neviem, či sa vám to podarilo. Ceškovský spravil veľmi silný ťah strelec D2. Nenápadný ťah, ale práve je zameraný proti tomu jazdec F5. A partia sa blíži do kritickej pozície a čierny vlastne je nútený meniť plán. Tuto jazdec F5 nie je príliš dobré. Na to teda čierny po výmene na E8, no čierny by rád zobral vežou, no ale to vyjaznená dáma bere C6. No a čierny došiel o veľmi dôležitého pešiaka. Že takto sa to hrať nedá, no tak musíme ísť strelcom, strelcom musíme brať na E8. To čierny nechce, však pred chvíľou išiel tým strelcom na H5. No, tu bielý môže vymeniť a zahrať dáma A6. Poveža D8, pôjde veža E1. Teraz ten pešiak nie je zablokovaný, ale na D4 príde dáma B7, hrozí aj nejaké to veža E7. Tuto má bielý pomerne výraznú výhodu, ale to platí aj pre dáma A6. Kon D4, kon D4. No teraz môže čierny pohroziť tým matom, ale tu bielý zahra to F4. Pripravuje veža E1, vo vzduchu visí aj nejaký ten prielom B5, má prevahu. A takisto má prevahu, aj keď čierny zahra strelec E5, jazdec F3. No, bielý má iniciatívu, ako nie je to také... Nie je to asi také zlé, ako po dáma C7, keď predsa len tie čierne figúry tu na pôsobia takým zvláštnym dojmom v tej guči. Tak ale jazdec F5 teda to, čo plánoval, už nie je ideálne. No. Bolo treba teda sa prispôsobiť. Tu na najsilnejšou reakciou je strelec G6. Ten strelec môžeme ho nasmerovať na E4 a čierny ešte stále stojí celkom dobre teda. Dvorecký miesto toho vymenil na F3. No, teraz jazdec F5, dáma C2 nemá nejaký veľmi, nie je to veľmi účinné. Tá dáma sa vráti do centra a bielý stojí o niečo, bielý stojí lepšie jednoducho. No, on šiel jazdec G6. No, aj teraz teda došlo k výmene na E8, jazdec D4. Znovu teda bielý sa zameriava na toho pešiaka C6. No a teraz znovu vznikol taký moment, keď teda Dvorecký zahral ťah a považoval svoju pozíciu za veľmi dobrú. Zahral jazdec E5. No, je to taký celkom prirodzený ťah. Ten jazdec smeruje na C4, potom teda, keď bude treba kryť pešiaka, tak veža sa stiahne na C8, strelec príde na E5. Ale nie je to ideálne. Lepšie bolo začať tým ťahom veža C8. Je to pružnejšie. Pretože toho pešiaka C6 potrebujeme kryť a na tom E5 môže ísť obidve ľahké figury, tam ešte stále môžu ísť a čierny si vyberie, akože čo bude vhodnejšie, podľa toho, ako bielý zareaguje. No, keď za istých okolností môže byť lepšie strelec E5, za niektorých jazdec E5. No. Čiže on sa poponáhal s tým jazdec E5, no ale vyzerá to tak, že všetko je v poriadku, že... Čierny, keď stihne to jazde C4 a tú
to premiesnenie figur, ten manéver jazdec C4, vieš, a C8 strelec E5, tak bude stať veľmi dobre. No nie, nestihne to. Nestihne to. Opäť zahral Ceškovský jeden veľmi podobne ako to strelec D2 v 21. ťahu. O 4 ťahy neskôr zahral jeden veľmi silný profilaktický ťah, ktorým opäť narúša ten plán čierneho. Jednoduchý, krátky ťah veža D1. Pokryl si toho strelca a je to silnejšie ako veža C2. Na veža C2 príde to jazdec C4, dáma C6, jazdec krát D2. No rozdiel je tu jednoznačný. Tu vlastne nemôže bielý brať tú dámu, lebo hrozí mat na E1. No a čierny získal figuru. No. Miesto veža D1, dobrý ťah bol aj veža E1. Veža C8, teraz dáma A6. A bielý tu má taktické možnosti na to jazde C4 vysnívané. Už sa ten stres na E5 sa nedostane. Príde veža E7. No, tu stojí bielý na víru. Čiže čierny teda ešte musí stratiť čas. Zahráme strelec F4. No, tu má bielý prevahu. Tu má výhodu. Ale to veža D1 je ešte silnejšie. No, tak jazde C4 nemôžeme. Tak zahral druhý ťah toho plánu. Dvorecký zahral veža C8 a chystá to jazdec C4 a potom strelec E5. No a teraz prišlo strelec F4 a znovu to jazdec C4 je vylúčené a začínajú čiernemu dochádzať nejaké aktívne nápady. Nejako. Tak je otázka, ja sa vrátim ešte k tomu veža C8, možno predsa len sa mal odhodlať k tomu jazdec C4 a prejsť proste tu forsirovanie, vzniká vežová koncovka. Jazdec berie D2, no teraz teda nemôžeme brať na D2, to vieme, už tu na čierny by dal mat. Ale musíme zobrať na B8, čierny tiež vezme. A tu má bielý teda pešiaka viac vo vežovke, no ale vežovky sú tak tradične, sú veľmi technicky ťažké, ako či veža C4, alebo teda dám najprv šach, zaženiem toho kráľa, pôjdem vežou na C1. Čierny má šance na remízu, no, a bielý na výhru. No ale ten Dvorecký si ešte veril, že nie je ešte taká zlá jeho pozícia, že musí obetovať pešiaka, aby zúfalo bojoval o remízu. No, ale poveža C8, strelec F4, teraz teda posledná šanca, čo si zamotať, bola G5. Strelec G3, F5 proste. No ale to oslabuje, veľmi výrazne oslabuje kráľovské krídlo čierneho a ako náhle dojde k nejakému prielomu na dámskom krídle, tak sa dostane sa bielý aj na toho slabého čierneho kráľa. No. Či môže ustúpiť tým strelcom kľudne na H2, môže aj vymeniť a pokračovať nejako dáma B3. A tu stále vo vzduchu visí to B5, je to nepríjemná pozícia teda pre čierneho. No. Ale ešte nemôžeme hovoriť o tom, že by bola prehratá. No, to až po ďalším jednom, dvoch ťahoch, ako tam už to bude zreteľné. No. Tak vrátime sa ešte, ešte sme si nepovedali, čo vlastne Dvorecký zahral. On išiel dáma B7, pozrime, jazdec F3, výmena, tu sa bielý hneď dostane k tomu B5. Vlastne vytvorí si voľného pešiaka, napadá toho čierneho strelca, čiže získava takto tempo. No. A to jazde C4, to som spomínal, to nejde, tu na žiadna vežovka nenastane. Tu padne ten C6 pešiak a bielý stojí na výhru hneď. Tak prišlo dáma B7, prišlo. No a tá dáma sa vzdialuje, no a naopak tá biela dáma vchádza do hry. Z toho A4 sa presunie do centra a bielý veľmi rýchlo rozhodne tú partiu v svoj prospech. No, čiže už teraz znovu začína operovať s tým postupom B5. To ešte čierny zamedzil, doslova veža E1, G6, strelec G3. No už chystá sa vyhnať toho jazdca. Ten čierny jazdec, aj keď skočí na C4, tak pokiaľ bielý vnikne po E-slupci, tak to príliš nepomôže. No a to sa presne stalo aj v partii. Po kráľ F7 prišlo dáma E3 a proti F4 nie dobrej obrany. Tak zvyšok tej partie je už celku na jednu bránu. Čierny musel pokryť pole E6. To je nevyhnutné, ale aj tak teda bielý vnikol práve cez E6. No a teraz tá slabina na C6 padá, už ju nemožno ani dobre pokryť.
a pozícia černého vlastne sa kolabuje. Jazdec B2, král F2. Rozumná technika, proste uvádzame v koncovke už král, miesto kráľa je práve v centre. A 5, sa pokúsil sa trošku zjednodušiť tú pozíciu. Dobre, biely už nemá ten pekný pešiakový reťazec, no ale teraz ten voľný A pešiak, toto bude rozhodujúci faktor. Ten sa nakoniec dostane, presadí sa až do dámy, teraz prišla obeť figúry. Ale nie je to také, akože tú figuru vlastne získa naspäť, ale Ceškovský už ani nepôjde do jazdcovej koncovky, už to nemá zápotreby, strelec B6. Samozrejme môže biely hrať A7 a zrejme stojí na výhru, teda aj tu. Ale zbytočne by partiu predlžil teda. No. On miesto toho zahral A4. Prišlo král E8, A5. Teraz ten strelec musí ustúpiť niekde po tej diagonále, strelec F2 a jazdec D4. Prerušuje tú diagonálu a teraz proti tie ľahké figury čierneho proste sú úplne v offside deplacované a nemá vôbec obrany proste proti postupu toho pešiaka do dámy. Čiže v tejto chvíli sa čierny vzdal. A ako aj píšem, zanechalo to na ňom veľký dojem. A pochopil teda, že ten Ceškovský, že to nie je len človek, ktorý vie umne kombinovať a krásne obetovať, ale ako má aj pozičný cit a dokáže teda pochopiť, ako čo sa na tej šachovnici deje a vcítiť sa do toho súpera. No. Ako, môžem na záver vlastne poviem nejaké také aforizmy alebo nejaké také vety, ktoré výroky, ktoré sa týkajú profilaxie, čo povedali známi šachisti. Kedysi ešte Tartakover, to bol známy vtip, ale povedal, že aj super má právo na existenciu. No. A trošku vážnejšie, ale ako hutnejšie to vyjadril Korčnoj, že ak nebudeme venovať pozornosť tomu, čo robí super, tak sa budeme sťažovať na smolu po každej jednej partii. Tak Dvorecký aj v svojich knihách uvádza samozrejme nielen príklady z vlastných partií, ale spomína aj ďalších šachistov, ktorí mali veľmi silne vyvinuté profilaktické myslenie. No nie je náhodou, že v tej predchádzajúcej téme sme si pozerali partie jednak aj Petrosiana, ale aj Karpova. Títo ľudia nielen vedeli obmedzovať súperové figury, ale dokázali aj čeliť súperovým plánom a práve v nasledujúcom videu si pozrieme jednu takú Karpovovú partiu, kde zdanlivo nenápadne nepustil supera vôbec k ničomu. A je to vidno aj z jeho poznámok, kde vlastne vo všetkých tých poznámkach venuje pozornosť tomu, čo by mohol chcieť súper. A čeli tomu v zárodku. O tom vlastne je prevencia alebo profilaxia. Tak teším sa na vás pri ďalšom videu.